Som späť po dlhšom čase, ale je tu ďalšia epizóda, a to štvrtá. Stále trénujem na maratón, stále to ide podľa mojich predpokladov, dá sa povedať. Bolo veľa cestovania, prišli moji kamaráti zo Slovenska a išli sme do New Yorku, potom sme išli taký road trip 10-dňový okolo Ameriky, kde sme dali 7 štátov, 7 parkov, čiže bolo to úplne že skvelé. A rozmýšľal som, že by som aj popri tom niečo natáčal ohľadom Ameriky a toho cestovania, ukázal tam nejaké tie miesta. Ale keď sa vidím s tými kamarátmi fakt, že párkrát do roka, chcel som žiť ten prítomný okamih a nie veľmi sa sústredovať na to, že teraz vám ukážem to a potom mám veľmi v hlave, že čo mám natočiť, či tam má dať nejakú vsúku a takéto veci a to mňa veľmi nebavilo. Jedno, čo som veľmi rád, že som si bol v každom tom štáte zabehať. Čiže boli sme tam nejakých 10-11 dní, čiže som behal každý druhý deň, dajme tomu, aspoň tých 10 km. Boli sme si zabehať v New Yorku, bol som si zabehať potom v Arizone, Nevade, Idaho, v Wyomingu, v Kalifornii, aj v Montane. Čiže bol som si v každom z tých štátov zabehať. Čo bolo úplne že úžasné, každý ten štát je úplne niečím iný a sa mi to zdalo, ako by to bola všetko iná krajina, aj keď to je všetko Amerika a národné parky, ale bolo to fakt že špeciálne a že príprava na maratón ide dobre. Je to môj prvý maratón, takže neviem, či ide tak, ako by mala, ale cítim tak nejako v kostiach, že idem podľa plánu, ktorý som si dal. Minulý mesiac som dal cez 200 km som zabehol za mesiac, nejakých 205 km za október, teraz už je november a prvý týždeň, keď toto natáčam, je vlastne 3. november a chcel by som dať zase o nejakých 10-15% viac ako za ten október, čiže nejakých 220-230 km, neviem presne úplne tak iba odhadovo. A ako sa budem cítiť, zdravie, kolena a všetko, ale zatiaľ ide všetko fajn. Vlastne dneska je 3. november a plánujem behať ten maratón s najväčšou pravdepodobnosťou nejako v strede februára. Bližšie informácie vám dám vedieť potom asi v ďalšom videu, nech mám o čom tie epizódy robiť. Akurát dneska, 3. november, je podľa mňa najväčší maratón na svete a to je New York, čo je nejaké 4 hodiny odo mňa. Bol som veľmi blízko, aby som sa tam dostal. Bol to môj sen si zabehnúť New Yorkský maratón, čiže dneska by som behal, akurát teraz by som behal, lebo je nejakých 9 hodín ráno. Ale nepodarilo sa mi to. Je to veľmi ťažké sa tam dostať, fakt tam berú iba profesionálnych bežcov, alebo nejaké celebrity, hercov, spevákov, umelcov, čiže je to ťažké sa tam dostať a bol som fakt, že blízko. No nakoniec to nevyšlo, skúšal som všetky možnosti, ale nedokázal som to, ale aj sa tak malo byť, čiže nerobím si to nejakú veľkú hlavu a zabehnem iný maratón tu v Amerike. Ale sľubujem vám, že raz, neviem ako sa tam dostanem, ale nájdem nejaký spôsob, ako sa tam dostať a ten New Yorkský maratón si odbehnem. Tam brutálne, akože tam, keď sa tam nazbiera niekoľko miliónov New Yorkčanov, príde tam niekoľko 100 000 ľudí z celého sveta, behajú niekoľko 10 000 ľudí z celého sveta, zo všetkých krajín. Je to tam úplne úžasné, takže bol to môj sen. No ako hovorím, nakoniec sa neobratilo na mňa šťastie, ale raz sa tam dostanem. Takže veľa šťastia ľuďom, čo akurát bežia v New Yorku maratón. Je akurát 9 hodín ráno a ja mám dneska tiež beh. V nedeľu mám stále dlhší beh, čo je 20 km a viac. Dneska to vidím na tých 20, možno dám ten polmaratón, čo je 21,1 km. Takže teraz vám ukážem, čo idem jesť pred týmto dlhším behom. Príprava, to jedlo, ktoré si dáte do seba pred tým behom, je neskutočne dôležité. Môžete to vyskúšať sami, ale keď si dáte fakt nejaké že dobré jedlo, ktoré vám pomôže vlastne energii a dobré sacharidy na to, aby
ste sa cítili potom pri tom behu komfortne a mali tú energiu a tú chuť si zabehnúť takú diaľku. Takže čo tu mám dneska? Dneska tu mám asi moje najobľúbenejšie raňajky. Je to úplne najväčší brutál. Normálne by som to nejedol, lebo sú to vlastne dosť kalorické raňajky, ale pred tým dlhším behom je to fakt, že treba. A to je jeden bagel. Na to som dal arašidové maslo, banány a trochu škorice. A na to ešte med. Čiže bagel úplne, že super sacharidy, rýchlo stráviteľné, prírodné cukry, čiže banán, arašidové maslo, trochu bielkovín a škorica, med, dobrý cukor prírodný, čiže aby bola energia na ten beh. Samozrejme káva, ako inak. Čiže zjem toto a ideme behať polmaratón 20 km. Ako hovorím, tento fueling je veľmi dôležitý. A čo si dáte ráno pred behom, vám spraví celý deň, celý beh. Tomu ver. Ty kokos. Poďme behať. She looking pretty, she looking gorgeous. We making love, but we heartless. She want ass shots, give her fair shots. Back of the Maybach. Makes me a step ahead of it for me. How are you? Good, how you doing? Good. There you go. Thank you. Have a good one. Have a good one too. OK, takže už som na mieste. Išiel som do Marylandu, lebo kde bývam vo Virginii, blízko Washingtonu. Keď si idem zabehať, sú tam veľké kopce, proste hore kopec, dole kopec, hore kopec a neviete udržovať to isté tempo. A pri tomto dlhšom behu chcem si dať také, že skôr rovina. Čiže to chodievam väčšinou v nedeľu do jedného národného parku v Marylande, sa to volá, že Great Falls. A je tu krásna príroda, máte iba rovinu a viete si ísť to isté tempo. Pekne dýchanie, kontrolujete všetko. Ako som hovoril, že je veľmi dôležité, čo zjete pred tým behom, pred tým tréningom, tak je takisto dôležité, ak nie je viac, ešte aj počas behu. Či už jete aj polmaratón, maratón, musíte byť dobre fuelnutí. Jak to povie po slovensky. Musíte mať proste v sebe to správne, aby ste dali čo najlepší výkon. Čo dám ja? Počas behu si beriem tieto elektrolyty. To som úplne hociaké našiel. Toto je Celsius na energiu. Elektrolyty, beriem si túto pol-litrovú fľašku, ktorú budem vlastne iba držať v ruke. Dám tam tie elektrolyty a počas celého behu sa cítim úplne že skvelé, takže veľmi dôležité elektrolyty. Potom pri 10 km, čiže presne v polke, si dám tento jeden gel, čo má 100 kalórií. Má 23 gramov sacharidov a 7 gramov cukru, čiže to dodá ďalšiu energiu na tú druhú polku behu, čiže iba jeden gel. Normálne by bolo lepšie asi aj, keby idem ten polmaratón behať akože fakt, že na čas, že normálne, že akcia, tak by som si dal tie 2-3 gely nejakých každých 6-7 km, dajme tomu. Ešte, aby som nezabudol, cestou sem som pil G1M Sport, čo je vlastne ďalších 20 gramov sacharidov a 350 gramov sodíka, čiže aj to prospeje pre váš výkon. A jo, to je asi všetko, beriem slúchatka, pustím nejaký podcast a podľa mňa môžem ísť na to. Ešte, aby som nezabudol, mám nové boty na behanie, Saucony Endorphin Speed 4, mám ich asi
týždne pomaly a sú fakt, že skvelé. Predtým som mal Saucony Endorphin Speed 3, ktoré som nechal na coaste v San Francisku. Tam ich asi odplavilo oceána, lebo neviem, čo s nimi bolo, ale tam som ich proste len tak nechal položené. Už boli dosť akože pochrámané, zabehol som s nimi vyše 1200-1300 km, takže dosť dlho vydržali. Odporúčam. Tieto sa mi zdajú, to je tá novšia generácia, čiže štvorky, zdajú sa mi ešte rýchlejšie ako tie trojky a fakt sa s nimi dobre behá, fakt sú odpružnené, čiže úplne pecka. Zabehal som s ním zatiaľ, dajme tomu tých 150 a zatiaľ super. A chcem s nimi trénovať do toho februára, ale potom na ten maratón si chcem kúpiť zase ďalšie, lebo do februára dám ty kokso, možno tých aj 1000 km. Tieto skôr na maratón nie, toto je taká polmaratónovka, dajme tomu toto, tieto štvorky. Keď už na maratón, tak kúpim asi Endorphin Pro štvorky. Sú o dosť lepšie asi na tie dlhšie trasy a maratón. Ok, poďme tú rozcvičku a ide sa behať. Vamos! Takže zatiaľ 11 km. Prestávka tu trochu z... neviem, či je tam vidno kačky. Ale dám si gel. Ešte mám tak 300 ml vody. A idem naspäť pri auto, čiže to bude spolu dneska 22 km beh. Ale vyzerá to fakt, že super. Trochu ako u Shreka v bažine. Ale dobre sa pri tom behá, čerstvý vzduch. Ešte dám gel a ide sa späť. Už dobehané. Nakoniec 22 km, 2 hodiny, tempo 5:27. Za tento týždeň to robí 57,64 km. Zatiaľ najdlhšia vzdialenosť za týždeň. A budeme navyšovať, no. Čo vám poviem, no. Bolo to celkom fajn. Priemerný tep srdcový som mal okolo 150, čiže to je úplne fajn. Čiže maximum výkon by bol určite oveľa rýchlejší, ale jo, som celkom spokojný. Ok, dobehané, doniesol som si ešte proteín hneď po behu, aby som doplnil hneď bielkoviny, pretože už sú 4 hodiny a mal som len ten jeden bagel a tu ten gel s elektrolytmi. Aby to nebolo iba o behu, aby to bolo niečo zaujímavé, táto epizóda, tak v Amerike sa to volá, že pas národných parkov. Ja som to objavil asi iba pred mesiacom, predtým ako som mal na ten road trip a je to jedna vec, ktorá sa mi fakt páči na Amerike. Neviem, či niečo takéto funguje aj na Slovensku, ale ak nie, tak by fakt mohli niečo takéto spraviť. Ak nie, tak prídem na Slovensko a spravím to ja, v Tatrách, vo Fatre a tak. Že máš vlastne všetky tieto miesta, národné parky, ktoré navštíviš. Napríklad tuto vidíte, že Grand Teton, je tam pečiatka, aj dátum a ešte si viete kúpiť aj nálepku. Takisto tuto vidíte Zion, Národný park. Čiže mi sa to neskutočne páči. Tuto napríklad vidíte Yellowstone, keď som bol. Tu máte dátum, kedy ste tam boli.
táto pečiatka má ako Yellowstone prvý národný park americký, čiže to je najstaršia nálepka Amerike, ktorá má 100 niečo rokov, fakt že extrém, plus nálepka. Neskutočne sa mi to páči, že vlastne takto to zbierate, ako keď chodíte na túry po národných parkoch a máte takú motiváciu a stále keď sme išli do toho národného parku na tom road tripe, tak na to som sa neskôršie tešil, že máš to vo visitor centre, čiže v takom návštevníckom centre a prídeš tam a si proste dáš pečiatku do tvojho pasu. Tu vidíte napríklad ďalšie Grand Canyon, pekná pečiatka s jeleňom, nálepka Grand Canyon plus ďalšia pečiatka s dátumom, kedy ste to navštívili. Čiže to sa mi veľmi páči, ešte raz hovorím. Aby som trochu ochutil túto epizódu o niečo viac ako len beh, nejaká zaujímavosť z USA. Ok, takže 22 km dneska. O týždeň, nedelu, uvidím koľko pôjdem, či pôjdem viac alebo nie. Ale už keď pôjdem viac ako 22, dáme tomu na budúce 25, tak už si zoberiem 2 tie gely. Je to celkom dobré, cítil som trochu svalovýzu, pretože aj včera, aj piatok som behal, 5 krát do týždňa teraz behám, silové tréningy stále mám, tiež 5 krát do týždňa, aby som nebol úplne tenučký a aby nejaký ten sval na mne zostal. Ale jo, takže tuto niekde v parčíku, stále som tu, už by som asi ukončil túto epizódu, pretože som hladný jak blázen a idem už iba naspäť domov a dám si samozrejme kúra s rýžou, trochu viacej dneska môžem, pretože som spálil tak 2500 kalórií. Akorát sa kúkam, tu je normálne, že burgeráreň, dal by som si aj burger, aj by som mohol, keď som toľko spálil, ale dám si len viacej rýže a viacej mesa a potom vlastne niečo zdravšie, len trochu toho viac môžem dneska, ale žiadne nejaké vyprážané nezdravé veci, to nechám Američanom. Jedzte zdravo, tu končí epizóda 4. Dúfam, že bude 5. skôr, ako bola táto 4. po 3. Posnažím sa, už budeme stále behať a behať, najvyššie 2 kilometre. Tento mesiac november tých 230, 240, potom december, január už pôjdeme k tej 300, čiže teším sa. Jedzte zdravo, stravujte sa zdravo, športujte. To je jedno, či behanie, atletika, kľudne aj bowling, čo už, alebo šípky hrajte. Majte sa pekne a vidíme sa pri epizóde 5. Čaves.